Poprosím vás, nájdite 128. žalm, tu nás začneme čítať Božie slovo a uvidím, koľko nám dovolí čas. Už sme dvakrát hovorili o manželstve a o rodine. Keďže som slúbil, že budeme mať tri časti, tak dneska bude tretia. Medzi tým trošku bol iný program, bola konferencia a tak ďalej. Rôzne udalosti prebehli. Ale chcel by som ešte o tom hovoriť, pretože verím, že každý človek má potenciál vybudovať rodinu a manželstvo také, aké tu ešte nebolo. Ďaká Bohu. Nekričíte, že amen, haleluja. Nestojíte na nohách, neskáčete po plafón. Ale to je skutočne pravda. Každý človek má tento potenciál, pretože Boh ho do nás vložil. A je to úplne zaujímavé, ale Boh je rodinný Boh. Je otec, má syna. Čo sa týka Svätého Ducha, to je veľké tajomstvo. Vieme, že je osoba. Vieme, že Svätý Duch nie je ženská bytosť, ako v nejakej knihe ho zobrazovaný. Neviem, či to bola Chatrč, alebo ktorá. Ja toto som nikdy nemal rád, ani si nie som o tom presvedčený, že by to pochádzalo z neba, aj keď nikomu to nechcem vyvracať, ale nie je to v súlade s Božím slovom, s vykúpením a tak ďalej. Sú tam rôzne mystické prvky a myslím, že ja som to ani nečítal, niekto mi hovoril, že tam je Svätý Duch zobrazený ako žena, alebo tak ho zobrazovali vo filme, alebo niekde. Ak sa mýlim, tak mi môžete odpustiť teda. Ale ako je to so Svätým Duchom, nevieme, ale Boh je rodinná bytosť. My sme Božie deti. On je otec a to nie je nejaké synonymum, to nie je nejaký duchovný obraz, to je realita, je to skutočnosť. Amen. Teda Boh nejakým spôsobom si toto obľúbil, má rád toto spoločenstvo medzi bytostiami, keď existuje, bytostiami, ktoré sú na jeho úrovni, takisto Boh miluje spoločenstvo s ľuďmi a miluje rodinu. A ten potenciál rodiny a rodinného života je obrovský, je fantastický a preto Boh toto nevie, preto diabol to nemá rád, preto diabol nenávidí rodinu a chcel by zničiť rodinu a rodinný systém, chcel by zničiť fungovanie rodiny, pretože rodina je jedno z najdôležitejších miest, kde sa dá vytvoriť jednota a tam, kde je jednota, tam diabol si nevie škrtnúť. Preto od pradávna existuje to, že tak nás to učili aj starí rodičia, že celý život muži bojujú so ženami a ženy s mužmi. Ale to není biblický obraz manželstva. Holky, so mnou súhlasíte? Boh nás na toto nepovolal, aj keď viem, že nie úplne ľahko sa to prijíma, pretože toto je úplne nabité v spoločnosti, je to nabité skoro všade. A keď môžete vidieť napríklad moderný svet, ako funguje, ako fungujú rodiny, tak tam úplne je to založené na tom princípe, že každý má svoje tajomstvá pred tým druhým človekom, ktoré nechce odhaliť. A v podstate to už je súčasť hybridnej vojny. Vidíte teraz, ako funguje hybridná vojna, že bojuje sa síce na Ukrajine, ale hybridná vojna je medzi Amerikou a medzi Ruskom. Ukrajina je len miesto, kde sa to odohráva, ale tá vojna má o mnoho širší kontext v geopolitickom priestore. Je to vojna Ameriky s Čínou a s Ruskom, alebo západného sveta s Čínou a s Ruskom. Ukrajina je len miesto, kde sa konflikt odohráva. A tie veci, ktoré toto neodzrkadľujú, to je veľká súčasť mediálnej propagandy a tak ďalej, ale nie je moja úloha, aby sme sa zaoberali politikou, ale je dôležité chápať tieto veci. A diabol takýmto spôsobom snaží sa rozoštvávať svet, takýmto istým spôsobom snaží sa rozoštvávať rodiny a pritom rodina je najdôležitejšia súčasť vôbec stvorenia, ktoré je tu na Zemi, pretože napríklad Biblia nehovorí o tom, že sú, viem, že sú aj zvieratá, ktoré celý život žijú spolu. Kedysi KDH chcelo mať v symbole bociany, neviem, či sa pamätáte, lebo hovoria, že bociani páry celý život prežijú spolu, nájdu jeden druhého a celý život žijú spolu. Ale Biblia nehovorí, že bocian s pani Bocianovou, že by odzrkadľovali obraz cirkvi a nevesty. Ale hovorí, že manželstvo muža a ženy nie je spolužitie muža a ženy, ale manželstvo jedného muža a jednej ženy
odzrkadľuje vzťah, ktorý je medzi Kristom a medzi jeho nevestou. Amen. A apoštol Pavol o tom hovorí, že toto tajomstvo je veľké. Toto tajomstvo je veľké. Je to obrovské tajomstvo, ktoré Boh týmto zjavuje a hovorí nám to o tom, že skutočne rodina má obrovský prorocký význam tu na v tomto svete. Je to obrovské miesto, ktoré prorokuje a hovorí o tom, rodina ako taká, zvlášť kresťanská rodina a kresťanské manželstvo, prorokuje o tom, že Ježíš so svojím ľudom, so svojou cirkvou bude žiť v absolútnej jednote, v absolútnej harmonii a symfónii. Amen. Povedz vďaka Bohu. Už sa na to teším. Toto je naše nebeské povolanie, na toto čakáme. A Boh skutočne rozhodol sa, že takýmto spôsobom to urobí. Preto, keď tieto princípy chápeme, a je to jedna z najdôležitejších vecí, aby sme to pochopili, že základ pre fungovanie manželstva je vytvorenie jednoty. Absolútnej bezhraničnej dôvery, absolútne bezhraničnej dôvery, dôvery, ktorá nemá žiadne hranice, nemá žiadne obmedzenia, pretože len v takomto stave dvaja ľudia vedia sa odovzdať jeden druhému absolútnym spôsobom a vedia spolu splínuť a vytvoriť jednotu. A je to skutočne, toto je veľké tajomstvo a diabol veľmi dobre vie, že tieto veci fungujú a vidíte, že dneska už napríklad o rodinnom živote takýmto spôsobom sa veľmi nehovorí, alebo dneska už ani spoločnosť nereprezentuje takúto vzorku, že takto by fungovalo manželstvo alebo malo by fungovať, ale musím vám povedať, že je to absolútne dôležité kvôli tomu, aby my sme vedeli žiť a chodiť vo víťazstve. Aby rodina vedela chodiť vo víťazstve. A poviem vám, že prečo Boh si vyvolil túto jednotu? Pretože dvaja ľudia ľahšie vytvoria jednotu ako traja, štyria, piati, desiati. A niekto minule povedal, že v cirkvi dve hodiny Boží ľud vydrží byť spolu. Ale so svojou manželkou, so svojím manželom celý život vydržíš byť spolu, pretože medzi dvomi ľuďmi je to ďaleko jednoduchšie vytvoriť jednotu. Amen. A to neznamená, že neexistujú problémy, neexistujú protivenstvá, ale medzi dvomi ľuďmi je možné vytvoriť takýto druh jednoty. A povedz, ja tomu verím, že viem vytvoriť jednotu s mojim manželským partnerom. Amen. A Boží cieľ je veľmi jednoduchý, pretože Boží cieľ je, aby v každej rodine, kde sa naplnia tieto podmienky, v každej jednej rodine, v každej jednej domácnosti, kde sa naplnia tieto podmienky, a teraz to hovorím vo všeobecnosti, teraz nebuďte z toho frustrovaní, ak niekto nežije v manželstve, alebo už dlho hľadá manželského partnera. Ja vám odporúčam, dívaj sa na to tak a ďakuj Bohu, že Boh ťa chce požehnať a že už ťa požehnal manželstvom. Ešte možno si nenašiel manželského partnera, ale Boh ťa ním už požehnal. A rozmýšľaj o tom, ešte nevieš, kto to bude, ale raduj sa z toho, že budeš s ním žiť v jednote. Keď nevieš ešte, kto to je, raduj sa z toho, že Boh ťa požehná, že budeš s ním vedieť žiť v jednote a tak ďalej. Možná, že to trvá dlhšie, ako si si myslel. Na to sú rôzne protivenstva, sú na to rôzne problémy, lebo pozri, napríklad väčšinou dámy čakajú na manželov, ale niekedy aj páni čakajú na to, aby našli vhodnú dámu. A pozri, možno to je problém, že tento človek ešte teraz sedí niekde v bare. Je, myslel som, že 10, ale je už 12 hodín. Ale možno sa o ňom nedá povedať, že tento nie je opitý, lebo ešte len 3. hodina dňa. Možno je už opitý, aj keď je len 12 hodín. A preto je opitý, že ešte nepozná pána, ešte neprišiel do Božieho kráľovstva, ale určite už niekde na zemi žije človek pre teba. Amen. Povedz amen, ja tomu verím. Amen. A keď žiješ v manželstve, samozrejme, teba sa to netýka. Pre teba už je človek, ktorý bol pre teba pripravený. Amen, vďaka Bohu.
Takže nedívajte sa na to tak, nikoho nechcem frustrovať, vôbec sa na to nedívajte z tejto stránky. Ja hovorím všeobecné princípy, tak ako ich chápem, pretože toto sú úplne všeobecné pravdy, ktoré nám vychádzajú z Božieho slova. Poprosím vás, nájdite 128. žalm, pozrieme dva žalmy, kde nám Božie slovo hovorí, aký je Boží plán pre rodinu, aký je Boží plán pre manželstvo. A tu hovorí, že blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina a kto chodí po jeho cestách. Istotne budeš jesť prácu svojich rúk, budeš požehnaný a bude ti dobre. Amen. Povedz, ja sa bojím Hospodina a chodím po jeho cestách. A istotne budem jesť prácu svojich rúk. Budem požehnaný a budem sa mať dobre. Mám sa dobre? A budem sa mať dobre. Budem sa mať ešte lepšie. Amen. A ešte ide ďalej, pozrite. Tvoja žena bude ako plodný vinič vo vnútri tvojho domu. Tvoji synovia ako mladistvé olivy vôkol tvojho stola. Hľa, tak bude požehnaný muž, ktorý sa bojí Hospodina. A nech ťa požehná Hospodin zo Siona a víc dobré veci Jeruzalema po všetky dni môjho života, svojho života a víc synov, svojich synov a pokoj na Izraela. Amen. Toto je obrovské požehnanie, ktoré Boh hovorí. A toto je cieľ, aby takto fungovala rodina a aby fungovalo manželstvo. Keď sa bojíme Hospodina, milujeme Pána, žijeme v Božom kráľovstve, toto je obraz rodiny, ktorý nám dáva Božie slovo. A keďže starozákonný svet bol silne patriarchálne založený, preto dámy tu nevystupujú veľmi takým spôsobom, ale tie zasľúbenia, ktoré sa vzťahujú pre mužov, rovnako sa vzťahujú aj pre ženy. Pretože v Kristovi už není ani muž, ani žena a tieto pravdy sa vzťahujú aj na mužov, aj na dámy. Amen. A všetci povedzme, toto slovo je aj moje. Amen. Môžeme pozrieť iný obraz, ktorý nám dáva Božie slovo o rodine, pretože je dôležité aj ohľadne rodiny, aby my sme získali ten vykúpený obraz rodiny a manželstva. Aby nemali sme obraz, ja neviem, z rôznych filmov, a viete, že televízia, kinematografia, dneska už toto kús prebral TikTok alebo YouTube a ďalšie tieto médiá streamovacie prebrali túto službu. Ale úspech týchto vecí je preto, pretože človek je obrovsky ovplyvňovaný tým, čo vidí. To má na človeka obrovský vplyv. A práve preto tieto veci sú obrovsky populárne a diabol to veľmi dobre vie, že je treba dávať také obrazy pred životy, pred oči ľudí, také obrazy, ktoré on chce, aby tam boli prítomné. A musím vám povedať, že teraz napríklad počas tohto Danielového pôstu, keď ste sa k nemu pripojili, je to obrovská výhoda, že nemusíš ísť na sociálne siete, je to obrovská výhoda, že nemusíš čítať noviny, je to obrovská výhoda, že vôbec sa nemusíš zaoberať týmito smeťami. Halleluja. Ale vieš sa radovať z Pána. Pre mňa napríklad to je obrovské požehnanie. Nikdy som až tak veľmi neriezol na sociálne siete, ale človek občas má chuť relaxovať, tak klikne na rôzne veci. Nie bezbožné, samozrejme, ale aj keď nie sú prudko bezbožné, a veľa vecí je úplne takých zbytočných a zbytočne zaťažuje dušu človeka, jeho mysel, srdce, že potom není čas na Božie slovo, není čas na modlitbu a na ďalšie veci. Preto je to o mnoho väčšie požehnanie, keď vieme o týchto vecí sa odrezať a odstrihnúť. Amen. A pozrime teda ďalší žalm, veľmi dôležitý, ktorý tiež nám dáva tento obraz vykúpeného života, 144. žalm. Pozrite, je to Dávidov žalm a tiež je veľmi mocný. Je trošku dlhší, tá prvá časť, tam hovorí Dávid viacej o sebe, ale potom hovorí, aký je Boží plán pre rodinu. Požehnaný Hospodin, moja skala, ktorý učí moje ruky bitke a moje prsty boju a moja milosť a môj hrad, môj štít, k nemu sa utiekam, ktorý mi podmaňuje môj ľud. Hospodine, čo je človek, že ho znáš, a syn smrteľného človeka, že ho za čo si máš? Človek je podobný márnosti a jeho dni sú ako tieň, ktorý ta ide. Hospodine, nakloň svoje nebesia a zostúp, dotkni sa vrchov a budú sa kúriť.
Zablískaj bleskom hromu a rozptýl ich a pošli svoje strely a predes ich. Vystri svoje ruky z výsosti a vysloboď ma a vytrhni z veľkých hôd a z ruky cudzozemcov, ktorých ústa hovoria márnosť a ich pravica je pravicou lži. A Bože, budem ti spievať novú pieseň, pri harfe o 10 strunách ti budem spievať žalmy. Tebe, ktorý dávaš kráľom spasenie, ktorý vyslobodzuješ Dávida, svojho služobníka od zlého meča. A teraz dobre pozri, od 11. verša, a toto sa môže stať tvojou modlitbou. Vysloboď ma a vytrhni z ruky cudzozemcov, ktorých ústa hovoria márnosť a ktorých pravica je pravicou lži. A teraz dobre počúvaj. Aby boli naši synovia ako rastúce štepy podarené vo svojej mladosti, naše céry ako uholné stĺpy, krásne, tesané podľa vzoru chrámu, aby naše komory boli plné a vydávali potravu rôzneho druhu, naše stádo, aby rodilo na tisíce a na 10 000 na našich poliach, naše vony nech sú naložené, nech nie je nepriateľského vpádu ani výpadu, ani nech nie je kvílenia na našich uliciach, blahoslavený ľud, ktorému sa tak deje, blahoslavený ľud, ktorému je Hospodin Bohom. Amen. Toto je takisto obrovský obraz rodiny, manželstva, tak ako Boh ho vidí, takýmto spôsobom sa nám Boh prihovára a je dôležité tieto obrazy, aby sa dostali do nášho srdca, aby sa dostali do nášho vnútra, pretože každý, kto už, či už keď si vstúpil do manželstva, keď žiješ v manželstve alebo keď sa na to pripravuješ, je dôležité, aby si sa rozhodol, že tvoja rodina bude najlepšia na svete. Nie v tom zmysle, že sa budeš porovnávať so svojimi susedmi a s ďalšími ľuďmi, ale urob rozhodnutie, že tvoja rodina a tvoje manželstvo bude fungovať najlepšie. Najlepšie pre teba. A pre tvoju manželku a pre tvoju rodinu, pretože to sa nedá odmerať. Tu vôbec nejde o to, že je treba sa predbiehať alebo robiť niečo také, aby fungovala závisť a rôzne podobné veci, ale je treba sa rozhodnúť, že tvoja rodina bude najlepšia na svete. Amen. Toto rozhodnutie každý bohabojný muž a každá bohabojná žena by mali mať toto rozhodnutie vo svojom srdci. A je možné, že niekto počas života napríklad zažil rozvod, aj to je možné, že niekto sa rozviedol a podľa mňa, aj keď niekto sa rozviedol, je možné, aby znovu vstúpil do manželstva, tak to chápem z Božieho slova, aj keď to není ideál a nikto si to nemôže zľahčiť. Ja preto sa o tom v cirkvi nehovorí, pretože my nechceme, aby niekto si veci zľahčil, ale keď niekto napríklad aj prešiel týmto a v pastorácii sa dá zistiť, že skutočne urobil pokánie a obrátil sa a tie dôvody, ktoré viedli k rozvodu, že sú proste odstránené a má čisté, úprimné srdce a má cieľ vytvoriť manželstvo, ktoré bude fungovať do konca života, a je pripravený za to bojovať za každú cenu, pretože je možné, že predtým nemal takýto obraz o tom. A aj keď to není úplne, dá sa povedať, že není toto najlepšie, možno tú príležitosť na to najlepšie už človek minul, ale stále existuje dovoľujúca Božia vôľa. A je možné vytvoriť rodinu a manželstvo aj potom, keď niekomu sa to nepodarilo. Je možné, aby sa to udialo, ale nie je možné to brať ako samozrejmosť, pretože skutočne musí byť veľké ovocie pokánia a tak ďalej. A musí byť jednoznačné, že človek vo svojom srdci sa rozhodol, že už nikdy nechce dopadnúť takým spôsobom a všetko preto spraví, aby vybudoval rodinu, ktorá bude už iba s jedným človekom a bude trvať navždy. Amen. Toto je pred Bohom obrovsky vzácne a je to pred Bohom obrovsky, obrovsky, obrovsky dôležité. Amen. A práve vďaka tomu, že my nechceme toto zľahčiť, pretože Božie slovo sa nedá zľahčiť, ale vieme, že existuje Božia milosť, ktorá prikrýva množstvo hriechov a je pravda, pretože človek bol stvorený pre to, aby žil v tomto blízkom intimnom spoločenstve a teraz tá intimita má rôzne oblasti, duchovnú, duševnú, telesná je iba jedna časť z toho, ale má rôzne oblasti, táto intimita. Dneska podľa mňa problém v rodine je to, že väčšina ľudí chce vytvoriť jednotu alebo aspoň akú takú harmóniu a symfóniu iba v intimnej oblasti. V žiadnej inej toto nechcú. Muži napríklad chcú si udržať svoju partiu a chodiť aspoň v piatok vždycky do baru. Dámy chcú za každú cenu niekoľkokrát do týždňa ísť so svojimi kamarátkami alebo s najlepšou kamarátkou na kávu.
samotná podstata toto, samo o sebe toto nemusí byť úplne zlé, ale ak s týmto ide niekto do manželstva, že iba v určitých oblastiach chcem vytvoriť jednotu, lebo je možné, že vojdeš so svojím manželským partnerom do takej jednoty, že už nikdy nebudeš chcieť vstúpiť do baru. Amen. Že už nikdy nebudeš chcieť vstúpiť do baru. Ani sám, ani so svojou manželkou, pretože nebudeš mať na to žiaden dôvod. Amen. Je možné, že také blízke spoločenstvo môžu mať spolu manželia a môžu žiť v takej jednote, harmónii a symfónii, že žena nemusí potrebovať žiadnu najlepšiu priateľku, pretože má manžela, ktorý ju bezhranične miluje, ona miluje svojho manžela a není problém, keď má priateľku, ako chápte to. Ale je možné manželstvo dostať na takú úroveň, že všetky potreby, ktoré má, a duchovné, a takisto emocionálne potreby a tak ďalej, všetko toto má naplnené doma a nemá už potrebu. To neznamená, že nežijú spoločenským životom a tak ďalej, ale nemá túto potrebu, že musím ísť chytro z domu, aby som si vetral hlavu. Ako to, že občas potrebujú ujsť od detí, to chápem. A nedívajte sa na mňa, že aj ja som tu dneska sám, bez manželky. Lebo nešiel som si vetrať hlavu, ale včera bola bohoslužba aj Martine, takže nechcelo sa jej už cestovať dneska, takže bola aj ona v bohoslužbe a nešiel som si od nej vyvetrať hlavu, ale tak sa zbehli určité veci, že prišiel som sám. A je dôležité, aby tento obraz si mal pred sebou, aby si mal tento cieľ. A samozrejme, že to sa nedá získať zo dňa na deň, je to cieľ. A to, aby táto jednota fungovala medzi manželmi, to je cieľa vedomá práca. A táto práca bude prebiehať stále. Pretože ak, ja neviem, včera sme mali, alebo v minulosti sme mali túto jednotu, ak prestaneme cieľene ju vytvárať, tak sa stratí, prestane fungovať. Takisto ako, ja neviem, vzťahy s inými blízkymi ľuďmi, napríklad príbuzní, sú príbuzní, ale sú takí príbuzní, ktorých ja som roky nevidel. Mám takých bratrancov a sesternice, ktoré som naposledy videl, keď som mal možno 6 rokov, alebo 7. A tým sa nechválim, samozrejme. A zase mám takých bratov a sestry duchovných, ktorých niekto by mohol povedať, že to sú pre mňa cudzí ľudia, ale duchovne sú moji bratia a sestry, ako vy, s ktorými sa vidím niekoľkokrát do týždňa. Vďaka Bohu. Amen. Takže a ten vzťah, keď ochladne, keď ho stretneš, ste príbuzní, ale cítiš, že to úplne ochladlo. Proste nemáš si s nimi možno čo povedať, máš s nimi o mnoho viacej menej spoločné ako s ľuďmi, ktorí sú v cirkvi a tak ďalej. A je treba pochopiť, že zrovna tak aj manželstvo, alebo ten vzťah v manželstve môže byť dobrý, ale na tom, aby bol dobrý aj o rok, musím pracovať aj dneska, aj zajtra a musím cieľene mať pred sebou tento obraz, že ja chcem žiť v absolútnej jednote a harmónii so svojím manželským partnerom. Amen. A toto je, poviem vám, že obrovský cieľ. Toto je obrovský cieľ, ktorý stále je treba mať pred sebou a dúfam, že kresťania stále to ešte takto chápu. Ja o tom preto hovorím, pretože toto sú staré konzervatívne hodnoty. Ja keď som sa obrátil, tieto veci nejakým spôsobom som pochopil a dostali sa do môjho života. Bol som nimi veľmi ovplyvnený, pretože pochádzajú z Božieho slova. A keď chceme hovoriť o tom, ako riešiť problémy v manželstve, ktoré sú v rodinách, pretože môžu sa ukázať úplne rôzne aj závažné problémy, ktoré môžu byť v rodine. Základ pre riešenie problémov je, že treba mať cieľ získavať a vytvárať túto jednotu. Amen. To je veľmi dôležité a diabol preto to napáda, aj na začiatku som to povedal, pretože keď táto rozbitá jednota je rozbitá, viete, to je 12. kapitola Matúša, nemusíte hľadať, ale tam je napísané, že dom rozdelený proti sebe padne. Dom rozdelený proti sebe padne. Teda pokiaľ v dome existuje jednota, je vytvorená jednota a tú jednotu, samozrejme, manželia majú vytvárať jednotu aj so svojimi deťmi. Je to úplne prirodzené. Ale najdôležitejšia jednota, pokiaľ ide o fungovanie rodiny, je medzi tebou a medzi tvojim manželským partnerom. Je ešte dôležitejšia ako jednota s deťmi, pretože tá sa vytvorí, keď v manželstve je vytvorená táto jednota, pretože sú manželstvá, ktoré fungujú len preto, aby napríklad nechcú sa rozviesť, lebo ešte sú maloleté deti.
alebo ešte neodišli z domu, tak trpia jeden druhého a už keď deti odídu, už to v tom nevidia obec žiaden zmysel a čím rýchlejšie, tým lepšie. Tak sa na to dívajú. Chcú sa z toho oslobodiť. A pre niekoho možno si myslí, že teraz hovorím nejakú heréziu, ale je to pravda, pretože deti odídu z domu, ale manžel a manželka tu budú stále. Oni tu boli predtým a budú tu potom. Aj deti tu budú, ale tvoj manžel a tvoja manželka, s ním si spojený na celý život. Amen. Povedz vďaka Bohu. Amen. Toto je obrovský základ, priatelia, ktorý treba pochopiť, pretože toto je základ preto, aby v rodine mohla byť táto víťazná atmosféra, aby mohlo byť víťazstvo, aby mohlo fungovať požehnanie v rodine. Toto je jeden z najväčších základov, ktorý každý človek potrebuje pochopiť. Každý toto potrebuje dostať do seba, toto videnie a toto porozumenie, pretože je možné, že dvaja ľudia sa zoberú, narodia sa im deti a tak ďalej. A samozrejme, že to je obrovská obeť, obrovské sebazaprenie a tak ďalej. Ale je dôležité, a my sme to aj zvykli manželským párom odporúčať, aby mali toto pred sebou, že keď sa dá, aspoň raz, dva razy, tri razy za rok, keď vedia spolu stráviť víkend bez detí, nie vždycky sa to dá, ale keď sa to dá zariadiť, treba všetko preto spraviť, aby sa to dalo, kvôli tomu, aby táto jednota sa nestratila a tá vzácnosť jeden druhého, aby sa udržala, lebo zvlášť keď sú deti malé, tak zožerú všetku pozornosť. Proste ešte aj v noci, nie len cez deň, ešte aj v noci vyžadujú pozornosť. Vodne v noci. Ďaká Bohu, už to mám za sebou. Ale je to pravda. A keď toto sa nechápe, dneska aj v tom spoločnosť je pomýlená, pretože deti skutočne sú jeden z hlavných zmyslov manželstva, ale nie sú najväčším zmyslom manželstva. Sú jeden z hlavných zmyslov vôbec existencie manželstva. A dneska kultúra je tak nastavená, že všetko musí byť podriadené deťom. A ja som raz rozprával s jednými ľuďmi, ktorí išli vstúpiť do manželstva, a už tá dáma bola slobodná a pán bol vdovec a každý už mali ale deti. A ja som im hovoril, že keď chcete uzatvoriť manželstvo, a toto ich veľmi šokovalo, tak som im hovoril, že nesmiete dovoliť, aby vaše deti, ktoré si nesiete so sebou, aby postavili bariéru medzi vás. Pretože viete, to nie je vždycky úplne jednoduché, aby získal vzťah voči dieťaťu, ktoré nie je jeho. Či už aj dáma alebo pán, aby získali vzťah. Nehovorím, že to je nemožné. Ale niekedy v tom môžu byť také problémy, pretože ten vzťah je treba vytvoriť. Není tam tá prirodzená afinita, ako keď niekomu sa narodí vlastné dieťa, ale tento vzťah sa dá samozrejme vytvoriť a niektorí nie sú ochotní do toho proste vstúpiť a nie sú ochotní do toho investovať, tak to môže vytvárať problémy. A keď som im povedal, že nesmú sa vaše deti stať prioritou číslo 1, pretože teraz musí byť tvojou prioritou tvoj manžel a tvoja manželka, tak ich to dosť šokovalo a ostali, ako keby som ich vyfáckal. A možno som ich aj vyfáckal. Nie fyzicky, ale tým, čo som im povedal, lebo mali úplne iný obraz o živote, lebo mysleli si, že teraz ich najdôležitejšia úloha je len to, že musia chrániť tie deti, pretože samozrejme, keď niekto zažije nejakú rodinnú tragédiu alebo niečo, má obrovskú potrebu chrániť deti, ale musí si to v hlave vysporiadať, pretože skutočne to manželstvo musí pretrvať, aj keď tam deti nebudú a nemôžu deti postaviť sa proti tomu. A rôzne kauzy som videl, aj zažil, ktoré som musel riešiť, kde prišli s tým, že boli z takéhoto prostredia, že neboli od začiatku spolu, boli tam už nejaké deti a tie deti stali sa veľkou bariérou medzi tými dvomi ľuďmi, ktorí chceli uzatvoriť manželstvo. A preto to hovorím, pretože tento princíp je úplne všeobecný. A nie všetky veci môžu byť úplne ideálne, ale toto je všeobecný princíp, že kto chce žiť v manželstve a chce mať dobre fungujúce manželstvo, musí vytvoriť jednotu. Amen. Musí vytvoriť jednotu. A pre jednotu najdôležitejším základom, Božie slovo hovorí, a to hovorí preto aj pre cirkev a pre manželstvo, toto platí, Božie slovo hovorí, že pre spoločenstvo s ľuďmi, pre spoločenstvo s Bohom je dôležitá nádej a viera.
ale pre spoločenstvo s ľuďmi je absolútne dôležitá láska. Preto aj Nová zmluva veľa hovorí o láske, aj medzi bratmi a tak ďalej, lebo kto chce žiť v rodine alebo v manželstve, kto chce prežiť celý život v manželstve a kto chce prežiť v cirkvi celý život, najdôležitejší atribút, ktorý na to potrebuje, samozrejme okrem znovuzrodenia a ďalších vecí, je láska. To je najdôležitejší atribút, ktorý človek musí so sebou prinášať. A ako ho vieš získať? V spoločenstve s Bohom. Pretože Boh je láska a kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Amen. Ale kto pozná Boha, má spoločenstvo s Bohom, vie milovať. Amen. Povedz, vďaka Bohu, ja som spoznal Boha a poznávam ho stále viac. A pretože som poznal Boha, viem milovať, lebo Boh je láska. Amen. A toto je absolútne dôležité a musím vám povedať, že pre každý akýkoľvek problém v rodine je a v manželstve, toto je veľmi dôležité, pretože na to, aby problémy sa dali riešiť a je niekoľko takých typov problémov, s ktorými manželstva a rodiny sa môžu stretnúť, jedna oblasť, je niekoľko takých oblastí, takých proste zaťažkávajúcich. Jedna oblasť môžu byť zdravotné problémy, jedna oblasť môžu byť finančné problémy, jedna oblasť môže byť to, že nevedia splodiť potomka, jedna oblasť môže byť to, že s dospievajúcimi deťmi, alebo niekedy aj s menšími deťmi, môžu vzniknúť obrovské problémy. A to vie natoľko zaťažiť ten vzťah dvoch ľudí, že pokiaľ nechránia a nebudujú cielene túto jednotu, tak je možné, že manželstvo ako také dostane sa do problémov, pretože je možné, že nastane tlak na to, aby dvaja ľudia išli proti sebe. Lebo viete, že keď nastane akýkoľvek problém, tak vtedy rôzne aj skúšky, do ktorých sa dostávame ako ľudia, veľakrát cieľom týchto skúšok je jedna vec, aby sa ukázalo, čo je prítomné v našom srdci. A keď veci fungujú dobre, tak veľakrát problémy nevytvárajú tento tlak a veľa vecí môže ostať pod povrchom, ale keď niekto sa dostane do tlaku, pretože problémy, keď sa ukážu problémy rôzneho charakteru, tak toto vytvára psychický tlak, vytvára to tlak na jednotu a vtedy je možné, že začnú hádky, začnú obviňovania a tak ďalej a začnú hľadať koreň problému jeden v druhom, začnú si vyjadzovať, to je preto, že ty si ako tvoja matka, a nie, to je preto, ty si ako tvoj otec a tak ďalej. A začnú si vyhadzovať rôzne veci na oči, začnú poukazovať na problémy jeden druhého. A musím vám povedať, že toto nie je žiadna cesta dopredu. Máme jedno fantastické slovo, ktoré o tom hovorí a poprosím vás, nájdite Rimanom 4. No to je fantastické slovo, ktoré hovorí o niečom úplne inom. Ale ja som ho raz čítal a sa ma dotkol Svätý Duch a pochopil som, že áno, toto je kľúč pre riešenie problémov v rodine, čo tu Božie slovo hovorí. 4.17 a ďalej. Sú to slova o viere, ktoré hovorí apoštol Pavol vzťahom na Abraháma, pretože je, viete, že Abraham so Sárou mali úspešný život vo všetkých možných oblastiach. Boli materiálne zabezpečení, nemali zdravotné komplikácie, neexistovali tam rôzne problémy iného charakteru, ktoré by sa postavili medzi nich, ale problémom je, že Sára bola neplodná. A dlhodobo sa s tým borili. Potom, keď mal 70 rokov Abraham, tak Boh sa ho dotkol, odišiel z Úru Chaldejov, išiel najprv do Chárana, a potom išiel ďalej do Kanánu. A keď tam prišiel, Boh s ním začal jednať a hovoril mu, že bude mať potomka, narodí sa mu syn a tak ďalej, bude mať dediča, Boh s ním jednal. Ale nenaplnilo sa to až do toho veku, kým on nemal 99 rokov a Sára 90. A toto je obrovský zázrak, ktorý sa tu udial, pretože nielen splodili dieťa, ale aj ich biologické funkcie boli obnovené a to znamená, že v nich sa spustil spätný proces, pretože z procesu stárnutia sa dostali do procesu mladnutia. Navyše, netrvalo to roky, že ja neviem teraz, kým sa dostali, ja neviem, od 40-ky, alebo od 30-ky, alebo odkedy do 90-ky, trvalo to 50 rokov, tak ďalších 50 rokov mladli. Ale bolo to tak, že za jeden rok takým silným spôsobom Boh s nimi jednal, že aj Abraham
úplne sa revitalizoval. A Sára, to už ani nehovorím, neviem, čo sa s ňou stalo. Ale plastická chirurgia nestačila. V každom prípade. A Božie slovo hovorí, že v tejto situácii, ako sa zachoval Abraham, a to je veľmi dôležité, poviem vám, priatelia, keď toto pochopíte, keď toto pochopíme, tak vám poviem, že nebude existovať neprekonateľný problém, keď toto dostaneš do seba. A tu hovorí, že ako je napísané, učinil som ťa otcom mnohých národov pre tvárou Boha, ktorému uveril, a ktorý oživuje mŕtvych a volá to, čo nie je, ako keby bolo. Ktorý tam, kde nebolo nádeje, uveril v nádeji, aby bol otcom mnohých národov, podľa povedaného, tak bude tvoje semeno, a neoslabol vo viere, a teraz dobre počúvaj, nehľadel na svoje už umrtvené telo, majúc okolo 100 rokov, ani na umrtvenie života Sáry, a nepochyboval o zaslúbení Božom v nevere, ale bol posilnený vo viere, dajúc slávu Bohu, súd si celé istý toho, že čo zasľúbil, je mocný aj učiniť. A Abraham to celé uchopil z absolútne dobrej strany. Abraham to úplne dobre pochopil, lebo neobviňoval Sáru. Nehovor, že pozri, to je tvoja chyba, rob niečo so sebou. Ale prišiel na to, že on musí urobiť všetko, čo sa dá. A Božie slovo to hovorí, pretože nehľadel na umrtvenie života Sáry, nezačal tým, že začal vyobviňovať Sáru, že pozri sa, ako vyzeráš, že celé to je tvoja chyba. Ale začal úplne iným spôsobom a začal od seba a zaoberal sa tým, ako on, čo môže urobiť on preto, aby táto situácia bola vyriešená. Proste toto obviňovanie vôbec nebolo prítomné v jeho prípade a bolo to veľmi dôležité, pretože odpoveďou je Duch Svätý. Odpoveďou je to, že my máme živého Boha. A pred Bohom je dôležité, aby každý z nás sa naučil stáť tak, aby si vedel prevziať tú zodpovednosť za situácie, ktoré vzniknú a aby sme vedeli za ne stáť pred Bohom, ísť do Božej prítomnosti, pretože toto je jediná cesta, ako sa dajú prekonávať problémy a protivenstvá a boje, ktoré sú. Ja som to pochopil, keď toto slovo som čítal, že presne takto je. Není tam napísané, že nehľadel na umrtvenie života Sáry ani na svoje umrtvené telo, ale najprv nehľadel na seba a potom nehľadel ani na Sáru. Ani neobviňoval sám seba, ani neobviňoval Sáru, ale urobil úplne iné rozhodnutie vo svojom srdci. Rozhodol sa, že zoberí za to zodpovednosť a bude stáť pred Bohom a získa víťazstvo. Toto je veľmi dôležitý kľúč pre riešenie každého problému, ktorý môže vzniknúť v manželstve, ktorý môže vzniknúť v rodine. A písmo je natoľko fantastické, že ukazuje, že niekedy tieto riešenia a odpovede prišli skrze mužov, niekedy tieto odpovede a riešenia prišli skrze dámy, pretože skutočne život viery je nevyspytateľný a obidvaja hľadali Boha, ale je možné, že iba jeden z nich, jednému z nich Boh dal odpoveď a prišlo riešenie pre obidvoch. Ja osobne som o tom presvedčený, že väčšiu úlohu v tomto zohrávajú samozrejme mužovia, pretože o dámach Božie slovo hovorí, že sú slabšími nádobami, ale tým vôbec nemusíme dámy handicapovať, pretože aj dámy, Biblia hovorí, že vedia získať víťazstva, ktoré sú v Bohu. A máme fantastický príbeh, nemáme čas ho čítať, ale spomente si napríklad na Hanu, na Samuelovú matku, ako to bolo. Toto bol veľký problém. Teraz nechcem hovoriť o manželskom trojuholníku, pretože boli skutočne v manželstve boli traja ľudia v rodine. Jeden muž a dve ženy. To bola stará zmluva, bola to úplne iná situácia. Ale tiež bol problém to, že Hana nevedela otehotnieť, nevedeli splodiť dieťa s Elkánom a to spôsobilo na nich obrovskú traumu. Zvlášť Hana toto veľmi ťažko niesla. K tomu ešte aj jej okolie, tá druhá žena, ktorá tam bola, tá ešte na ňu hádzala väčšiu ťažobu. Je ťažko povedať, či tú ťažobu vytvárala iba samotná prítomnosť tej ženy, alebo či tú ťažobu vytvárala iba tá situácia, proste ťažko povedať, alebo tá žena, či ju cieľene dávala dole. Ale bol tu obrovský problém. A Hana s ním veľmi bojovala, aj Elkána bol z toho veľmi nešťastný, pretože cítil, že je tu problém, ktorý z prirodzeného hľadiska nevie vyriešiť.
a rôznym spôsobom snažil sa ju povzbudzovať, dávať hore a tak ďalej, ale toto neprinášalo samotné riešenie, pretože týmto by sa problém iba oddialoval, alebo zamietla by sa špína pod koberec a musel sa nájsť niekto, kto tento problém ako taký vyriešil. A v tomto prípade Božie slovo hovorí, že bola to Hana, ona išla k Bohu a vylievala svoje srdce pred Pánom a žiadala si to, aby Boh zasiahol v tejto situácii. A Boh jej dal víťazstvo a to požehnanie v tomto prípade prišlo skrze Hanu. Ona dostala odpoveď, ona získala od Boha tú odpoveď, ktorá otvorila dvere k tomu, aby problém sa vyriešil. Lebo v rôznych otázkach to môže byť a sú veľmi dôležité. Modlitby aj manžela, aj manželky, obi dvoch sú veľmi dôležité, pretože my nechceme, samozrejme sú aj prírodzené riešenia, niekedy stačí použiť zdravý rozum, aby problémy sa vyriešili, aj to je pravda. Ale niekedy sú také situácie, ktoré z prírodzeného hľadiska sú skoro nevyriešiteľné. Proste neexistuje na ne žiadne riešenie z prírodzeného hľadiska, ale vtedy, keď už neexistujú prirodzené riešenia, pýtala sa aj Mária, ako sa to môže stať. A Boh čo povedal? Duch Svätý. Amen. Povedz, Boh hovorí. Duch Svätý. Amen. A Božia moc je nám daná k dispozícii a je dôležité, aby aj v týchto situáciách, keď prichádzajú tieto rôzne skúšky, tieto rôzne záťaže, pretože nechcem ani hovoriť o nástranách hriechu, pretože to hovoríme medzi kresťanmi a je predpoklad, že bohabojní ľudia samozrejme chránia samých seba pred hriechmi, pred nástrahami zo strany muži, zo strany iných žien, ženy zo strany iných mužov a tak ďalej, aj na pracoviskách, aj vo všetkých možných týchto sférach, že verím, že hovoríme medzi kresťanmi, teda možno niekedy tomu je treba sa venovať, ale dneska nemáme vôbec na to čas, aby sme sa tomuto venovali, ale už samotné to, že máš cieľ vytvoriť jednotu, je predpokladom, že nikto ďalší tam sa nedostane. Nikto ďalší tam nevstúpi. Hovorili sme, tuším, prvé, keď sme mali to zhromaždenie o manželstve, že do tej jednoty medzi muža a ženy nemôžu vstúpiť ani rodičia. Pretože keď niekto ide vstúpiť do manželstva, pre rodičov to možno není úplne jednoduché, ale musia to pochopiť. Deti ostanú ich deťmi, rodičia ostanú ich rodičmi, ale preto sa narodili a preto sme ich vychovali, aby získali túto jednotu s niekým iným. Preto je dôležité, sú ľudia, ktorí myslia si, že keď deti odídu, že skončil život, ale to je len preto, pretože zle to celé pochopili a nemali cieľ vytvoriť jednotu so svojím manželským partnerom. Preto ti hovorím, že on tu bude pre teba stále. A deti odídu, vďaka Bohu, a nech idú s požehnaním. Nech idú s požehnaním. Ale tvoj manželský partner tu bude pre teba navždy až do konca. Amen. To je dôležité, aby každý toto chápal, aby tieto jednoduché veci, aby sa dostali do tvojho vnútra, aby boli prítomné v tvojom srdci. A keď máš toto nastavenie, si na to nastavený, že ty buduješ jednotu so svojím manželským partnerom, vtedy o mnoho ľahšie sa ti prekonávajú tieto nástrahy, že môže prísť, proste môže chcieť prísť nejaký zlodej alebo niekto s nekalými úmyslami, ktorý chcel by odviesť ovečku z košiara, alebo barana, alebo niečo. Ale v každom prípade, keď je tento cieľ žiť v jednote, o mnoho ľahšie sa to prekonáva. Pretože ty si na to nastavený, že žiješ celý život s jedným človekom. Amen. Niektorí ľudia toto ťažko chápu, ťažko sa to do nich strebáva. Možno aj kresťania niektorí, keď ešte nemajú obnovenú myseľ, ťažšie sa im toto strebáva, ale toto je absolútny základ pre riešenie problémov. Kde sa toto vytvorí podariť, tak vám poviem, že nepoviem, že tam si diabol neškrtne, pretože problémy môžu vzniknúť a vzniknú na rôznych úrovniach, vzniknú, ale vždycky vieme zvíťaziť. Amen. Povedz, vďaka Bohu, ja viem vždycky zvíťaziť. Amen. A je veľmi dôležité, keď máme spoločenstvo so Svätým Duchom, zaoberáme sa Božím slovom, je dôležité, aby v tvojej mysli boli tie obrazy, ja v poslednej dobe veľa o tom hovorím, aby v tvojej mysli boli obrazy aj tohto vykúpeného manželstva, pretože Ježišova krv tiekla aj za dom a za rodinu.
nemáme často teraz čítať, ale viete, ako to bolo pri nariadení Pesachovej obete. Božie slovo hovorí, že to bola úloha mužov, starších, ktorí boli v dome, a mužov, hlavy rodiny, mužov, aby potreli zárubne dveri krvou baránka. A je veľmi dôležité, je to absolútne dôležité v dnešnej dobe, toto je veľmi dôležité, aby ty si bral Ježišovu krv do svojich úst, pretože Božie slovo hovorí, že akým spôsobom my víťazíme nad Satanom, to je 12. kapitola Zjavenia, nemáme často čítať, ale tam to nájdeš. Božie slovo hovorí, že oni zvíťazili, oni nad ním zvíťazili. A kto sú tí oni? To sme my. Amen. Povedz, oni? To som ja. Amen. Nie, že by sme si onikali, ako kedysi zemepáni, aj keď mohli by sme si. Ak už máš aspoň záhradku alebo záhradnú chatku, už si môžeš. Už si zemepán. Ak ju nemáš na úver. Ale keď hovorí, že oni zvíťazili, tak to si ty. Pre krv baránka a pre slovo svojho svedectva. Teda je dôležité, aby si prehlasoval moc Ježišovej krvi nad svojou rodinou, aby si ju prehlasoval nad svojou domácnosťou, nad zdrojmi tvojich príjmov, nad svojim manželstvom, nad svojimi deťmi, nad ich budúcnosťou, nad všetkým. Keď máš biznis, tak nad biznisom, nad rôznymi vzťahmi, ktoré sú. Pretože Božie slovo hovorí, že len tam nevedel vstúpiť z hubca, kde bola prítomná krv baránka. Amen. Len tam nevedel vojsť. A musím vám povedať, že toto je obrovské tajomstvo. To je obrovské tajomstvo, pretože je veľká Božia milosť. A kde je krv pánova, toto hovorí kniha Levitikus, že ako jednali s malomocným, najprv ho umýli vodou, to je Božie slovo, potom ho pomazali krvou, to je krv pánova, a potom ho pomazali olejom, a to už je požehnanie Svätého Ducha a Abrahamové požehnanie, pretože tam, kde je prítomná krv pánova, tam Svätý Duch má otvorené dvere a tam vie prichádzať požehnanie. Amen. Tam vie prichádzať požehnanie. A táto jednota je veľmi dôležitá, pretože písmo to hovorí napríklad mužom. 1. Petrov list hovorí, že muži nech tak sa správajú k svojim ženám ako ku spoludedičkám kráľovstva Božieho, pretože kráľovstvo Božie a požehnanie nezdedili muži. Nezdedili ho ani iba ženy. Ale každý, muž, žena, každý, kto je v Kristovi, je dedičom Abrahamovho požehnania. A muži niektoré úlohy vedia zastať, ale sú aj také situácie, keď ženy žijú sami a vychovávajú deti, alebo je aj to, že teraz, keď sme mali pôst, jedna sestra napríklad prišla a hovorí, že ona síce žije v manželstve, aj má dobre fungujúce manželstvo, ale manžel není veriaci, a hovorí, že túto úlohu som musela ja prebrať v rodine a ja sa s vami postím 21 dní. Lebo manžel není spasený a cítila to, že cítila v tom obrovskú výzvu, a aj ona chce, aby Božie kráľovstvo prišlo do ich domu a tak ďalej. Tak hovorí, keď muž není veriaci, tak ja na seba berem túto zodpovednosť a musím sa postaviť na toto miesto. A Božie slovo hovorí, pozrite, keď Barák nechcel sa postaviť na čelo armády, musela sa postaviť Debora. Niekto to musel urobiť. Ale je lepšie, keby Barák sa postavil, to bola aj Božia vôľa. A viete, že potom aj Barákovi Boh hovorí, že dobre, že Boh aj tak dá víťazstvo, ale dá ho do rúk ženy a nie mužom. A vďaka Bohu víťazstvo bolo veľké, zjavilo Božiu slávu, ale muži odišli s dlhým nosom. Nech sa nestane. Amen. Bratia, povedzte, nech sa nestane. Amen. Ale aj sestry, nech Boh požehná, samozrejme. Ale vidíte, že Boh dal víťazstvo, keď sa nepostavili muži tam, kde mali byť. Boh aj tak dal víťazstvo. Ale vidíte, že písmo hovorí, že aj ženy vedia získať víťazstvo. Nie len muži, aj ženy vedia získať víťazstvo. Božie slovo to hovorí. Ale ten základ preto vytvára skutočne táto jednota. A musím vám povedať, že
keď chceš vytvoriť jednotu so svojou manželkou, vstúpiš do manželstva, chceš vytvoriť jednotu, dám ti jednu veľmi dobrú radu. Zober si príslovie 31 a každý deň ho prehlasuj nad svojou manželkou. Tak, že toto je slovo o tvojej žene. Ďaká Bohu. Že toto je slovo o tvojej manželke. Halelujá. Koľko bohatstva prináša loď. Však pri zničení Babylona, kto prvý bude zasiahnutý? Kúpci s loďami, čo nosia svoj tovar a tak ďalej. Toto neprijímam, Robo. Tento výklad. Príslovie 31. Pretože možno musíš získať tento obraz o svojej manželke. Tým nechcem povedať, že by si ju nemiloval, nemal rád, ale možno nemáš až takýto obraz o tom, pretože vo svete tento obraz nemajú muži o svojich manželkách. Vo svete je ten boj, napríklad, tam je ten obraz toho boja. A mám takých kamarátov, čo keď sa rozprávame, niekedy robíme srandu, a keď sú neveriaci, hovoria, že pre prežitie v manželstve zlaté pravidlo je zapieraj, zapieraj, zapieraj. Tak dobre, ale keď nemám, čo? Na čo by som to robil? Keď mám čisté svedomie, nie? 31. Pozrite, chvála statočnej ženy. Každý muž toto by mal prehlasovať o svojej žene. Lebo sú tu veľmi dobré veci. Kto nájde statočnú ženu chrábru, lebo jej cena je ďaleko nad perly. Srdce jej muža jej dôveruje, koristi tam nie je nedostatku. Zase vidíš, keď srdce muža dôveruje jeho žene, v tom dome je požehnanie. Je tam požehnanie. Amen. Bratia, povedzte, moje srdce dôveruje mojej žene, preto je v našom dome požehnanie. A bude ho stále viac. Amen. Jednota je veľký predpoklad toho, aby bol diabol porazený, aby bol vytlačený von. Aj jeho skutky, aby boli vytlačené von. A toto sa vzťahuje samozrejme aj na rôzne choroby, aj na ďalšie veci, lebo aj to sa môže stať. Ale je dôležité, bratia, práve preto je dôležité aj sestry, aby my sme mali svoje životy nabité týmto obrazmi vykúpeného života. Aj v stredu som vám tuším hovoril, že raz prišla za mnou jedna sestra a hovorí, že jej domácnosť tak vyzerá, lebo sa zasekali v určitých finančných veciach, že keď príde domov, nevie tam byť šťastná. Všetko je tam staré a tak ďalej. A momentálne nevedeli si dovoliť to, aby niečo sa tam zmenilo. A ja jej hovorím, že prvá vec, ktorú musíš urobiť, je, že zmeň svoj obraz. Ja som raz bol na bohoslúžbe a nedávno sa mi to stalo znova. Bol som raz na bohoslúžbe a kázal som a naraz na mňa zostúpil Svätý Duch a niečo sa so mnou udialo, pretože tie veci ma až tak veľmi neoslovujú, občas o tom hovorím, ale niečo sa so mnou udialo a naraz som sa díval a videl som ľudí, čo sedia v cirkvi, že všade mali hrubé zlaté reťaze, všade mali diamantové na šperky, kadejaké a ja toto nemám rád, vyzerali skoro ako olaskí cigáni, reťázka, hodzinky a tak ďalej, všetko. A niekoľko týždňov stále, keď som prišiel do cirkvi, keď som sa pozrel na ľudí, toto bolo predo mnou. A milé som im to zase hovoril a hovorím, že ja musím práve mi činiť pokánie, lebo Boh mi to ukazoval a ja som to pustil, tak to teraz nemáte. Ale Boh mi to ukázal. A stalo sa to, kedysi dávno sa stala podobná vec trošku v inej oblasti aj s mojim životom, pretože keď sme žili v prenajatom byte a tak ďalej, nemali sme také zázemie dobré a veľa týchto vecí. Boh sa ma dotkol, začal so mnou jednať a ja, keď som začal chodiť domov, začal som vidieť úplne ináč tú vec, aj keď nikdy ten byt sme nekúpili, ale kúpili sme iný a potom sme sa posúvali stále ďalej. Ale vo mne sa zmenilo to vnútorné videnie a začal som seba vidieť to, že chodím domov do vlastného bytu, ten byt, že je naplnený všetkými najlepšími vecami, ktoré som si vedel predstaviť. To neznamená, že lepšie neexistujú, ale ktoré ja som si vedel vtedy predstaviť. A toto bolo v mojom vnútri a podľa mňa toto je obraz vykúpeného života.
pretože Ježíš za to zaplatil. Toto je obraz vykúpeného života. A v rôznych oblastiach ty môžeš naplňať svoj život, pýtať od Boha, aby ti pomohol naplniť tvoju myseľ obrazmi vykúpeného života, lebo toto presne Boh učil Abraháma. Pozri, Abraham ešte nemal Izáka, ešte ani neveril, že sa to môže udiať a Boh ho vyviedol von a hovorí, spočítaj hviezdy, lebo ak ich budeš môcť spočítať, toľko bude tvojho potomstva. Hovorí, že bude ho ako piesku na brehu mora, pretože chcel podnietiť jeho fantáziu, aby tie veci začal si predstavovať, aby začal vidieť vykúpený život. Aby jeho mysel sa dostala pod vplyv Božieho kráľovstva, aby mohol začať komunikovať s Bohom. Pretože to je jeden z princípov Božieho slova, že zem, ktorú vidíš, dostaneš do dedičstva. Preto Boh nedovolil Abrahamovi, aby si, aj keď mal na to zdroje, Abraham si mohol kúpiť nie jednu jaskyňu v Hebróne, on si mohol kúpiť celý Hebrón. Aj so všetkým okolím, čo tam bolo. A v celom Hebróne všetky nehnuteľnosti by boli jeho a nikoho by tam ani nepustil, ani by to nemusel prenajímať a stále by mal nadbytok. Také požehnanie bolo na Abrahamovi. Minule mi niekto hovoril, že jeden človek kúpil 3 nehnuteľnosti dookola, žije iba v jednej so svojou rodinou a tie ďalšie vlastní len preto, aby nemal susedov. To není zlé. To už je celkom dobrý level, nie? Len preto, aby mal pokoj. Halelujá. Abraham, takto by si vedel kúpiť celý Hebrón. A len preto, aby tam mohol bývať so svojou manželkou. Chodili by do svojho obchodu, zamestnali by sa tam predavačku, len aby im vydali tovar, neplatil by za to, všetko by bolo jeho a tak ďalej. Nič by nepotreboval. Mal takúto možnosť. Ale Boh mu to nedovolil a povedal, že bude celý život žiť v stáne. A teraz si nepredstavte, že išiel do Decathlonu a kúpil si tú malú bublinu a s tým chodil s rúbsakom a mal vypoznutého psa a chodil tam po celom Izraeli a s touto bublinou prišli všade a tam žili. Neviem, či ste videli Kadáfi, žil skoro ako kráľ. Kadáfi, aký mal stán? On žil v stáne. A to bol taký stán, ktorý bol veľký ako polovica jednotky. A to bol jeho stán. Tam býval. Tak Abraham mal takýto stán. V tom stane mal trezor, mal ľudí, ktorí nosili trezor, ale nie taký malý, čo si dáš pod pazuchu. Taký, že poplafón bol. A celá jedna izba bola možno ako trezor. A mal ľudí, ktorí mu to nosili, nemusel to ani on nosiť. A tak ďalej. Ale Boh mu nedovolil, aby mal kamenný dom, preto aby chodil z mesta do mesta, aby všade, kde príde, aby o tom premýšľal, že toto je moje. Aby sa to dostalo do jeho videnia, aby sa to dostalo do jeho identity. Aby všade videl, že áno, toto je moje. Ďaká Bohu. A potom toto sa tak prenieslo v DNA do jeho synov a do jeho dcer, že je veľa prípadov, podobných ako, my, ako sú kresťania, neviem, či ste, niektorí ste to možno čítali niekedy, sú Židia, ktorí idú len tak, že sú sekulárni Židia z Ameriky, pretože v Amerike je najväčšia židovská komunita, najväčšia diaspora je v Brooklyne, ale Spojené štáty sú plné Židov. A žije s hýralým životom v Amerike a ide sa len pozrieť, že kde to vlastne je tá zem, kde žil Abraham a odkiaľ má korene. A tam vystúpi z lietadla, príde tam a veľa je takých príbehov, medzi Židmi môžete čítať, vystúpi z lietadla, niečo sa v ňom zmení a už sa nikdy nechce vrátiť. Kašle na zhýralý život, ide, v púšti sa tam hrabe, sadí tam vinič a všetko od nuly stavia. Veľa osadníkov, ktorí žijú v tom tzv. Západnom brehu, v tých okupovaných územiach tzv. Veľa osadníkov, to sú americkí Židia, ktorí takto prišli, na nich prišlo povolanie, ako keď na nás príde, že Boh ma povolal do služby. Mnohí sú takí, ktorí to dostali, pretože od Abraháma toto išlo v jeho vnútri, v jeho identite, tak sa s tým vnútorne spojil, že oni tam prídu a on proste žil ako Američan, nikdy nechcel byť Izraelita, možno ani Židom nechcel byť. A príde tam, raz cíti, že to je jeho miesto a nemôže už robiť nič iné, tam musí žiť. Tak nechá tam svoju právnickú kariéru
alebo nechá tam multimilionový biznis, alebo niečo, a stane sa z neho farmár. A z ničoho začne budovať zem a takto vznikajú osady a prosperujú brutálne. My sme boli na tých miestach a videli sme tam tých ľudí a sú to najkrajšie miesta v Izraeli. Ani v klasickom Izraeli také pekné nie sú ako tam, nie? Keď sme boli v Elkána a na tých miestach. A takýmto spôsobom to budujú, lebo v Abrahamovi to bolo nabité. A predstav si, že aj ty môžeš, preto o tom hovorím, pretože tie obrazy vykúpeného života sa môžu dostať do tvojho vnútra. A potom, keď diabol príde a udre, nebudeš obviňovať svoju manželku alebo manželka svojho muža, ale posilníš sa v Pánovi, spoločne začnete hľadať Boha a Boh vám dá víťazstvo. Amen. Pretože takto sa riešia problémy v rodine, ktoré vznikajú, týmto spôsobom. Týmto spôsobom sa riešia. A to neznamená, že zo dňa na deň všetko sa vyrieši, ale proste tie obrazy, keď máš vo svojom srdci, nepríjmeš nič iné. Nepríjmeš nič iné. A je v rodine treba mať obrazy vykúpeného života. Pre cirkev musíme mať obraz vykúpeného života. Pre službu musíme mať obraz vykúpeného života. Napríklad pre službu, čo je obrazom vykúpeného života? Napríklad to, že ja kladiem ruky a ľudia sú uzdravení. Pretože Ježiš za to zaplatil. Tak to je obraz vykúpeného života. Amen. Pretože Boh vie otvoriť ten duchovný zrák a vie ti ukázať tieto veci a je dôležité, aby si mal tento obraz o svojej rodine. Aby si mal tento obraz. Aby si si ctiel, vážil svojho manželského partnera, aby si ho miloval úplne jedinečnou láskou, takú, ktorú nikomu inému na svete nie si ochotný dať, iba jednému človeku. Takto to Boh naplánoval, aby to fungovalo a to je to pojivo dokonalosti, ktoré spája ľudí. A od Boha vieme získať túto lásku, toto nikto sám v sebe nemá, pretože Božia láska je rozliatá v našom srdci skrze Svätého Ducha. A bez znovuzrodenia, podľa mňa, túto úroveň ani sa nedá získať. Ale vďaka Bohu, my sme znovuzrodení, pretože kresťanské manželstvo je úplne iné ako neznovuzrodené. Amen. Znovuzrodené manželstvo je úplne iné. Amen. Povedz, vďaka Bohu za znovuzrodené manželstvo. Amen. Lebo keď si sa ty znovuzrodil, aj tvoje manželstvo bude znovuzrodené. Amen. Halelujá. Je to dobré. Je to dobré, priatelia. Tieto obrazy je dôležité, aby sme mali, aby sme ich držali pred sebou, aby sme všetko vedeli premôcť. Je už veľa hodín. Postavme sa, ideme sa modliť. Mal som veľa veršov. Veľa veršov som mal. Halelujá.